sa dobral od brány mesta a sadol si tam. Keď sa prišiel aj príbuzný, o ktorom Boaz hovoril, povedal mu, poď sem ty a posad sa. On pristúpil a sadol si. Na to si Boaz vybral 10 mužov spomedzi starších mesta a povedal im, posaďte sa sem. A my si posadali. Potom povedal tomu príbuznému, Noemi, ktorá sa navrátila z Moabskej roviny, dáva do predaja čiastku poľa, čo patrila nášmu bratovi Elimelechovi. Povedal som si, že ti to dám vedieť a poviem ti. Odkúp si ho v prítomnosti tých, čo tu sedia a v prítomnosti starších môjho ľudu. Ak ho chceš odkúpiť, tak si ho odkúp. Ak ho kúpiť nemíniš, oznámi to, lebo viem, že okrem teba nie iného, kto by ho mal odkúpiť. Ja nasledujem po tebe. On povedal, ja ho odkúpim. Boaz hovoril ďalej, ak dnes nadobúdaš z Noeminých rúk pole, ty povinný vziať si aj Moabku Rút, manželku zosnulého, aby si oživil meno zomrelého pre jeho dedictvo. Príbuzný povedal, že ho nemôžem odkúpiť, lebo by som si zničil svoj dedičný podiel. Odkúp si ty, čo som mal ja odkúpiť, lebo ja ho kúpiť nemôžem. Od starodávna bol v Izraeli zvykom pri kupovaní alebo pri zámene veci, aby bola celá záležitosť pevná, že jeden si vyzul obuv a podal ju druhému. To bolo ako potvrdenie v Izraeli. A tak si vyzul obuv aj ten príbuzný, ktorý povedal Boazovi, odkúp si ho ty. Na to povedal Boaz starším mesta a všetkému ľudu. Dnes ste mi svedkami, že som z Noeminých rúk kúpil všetko, čo patrilo Elimelechovi, aj všetko, čo patrilo Kilionovi a Machlonovi. Ale aj Machlonovú manželku, Moabku Rút, som získal za ženu, aby som zomrelému splodil potomka pre jeho dedičstvo, aby nebolo meno zosnulého vymazané spomedzi jeho bratov a z brány jeho rodného mesta. Vy ste toho dnes svedkami. Všetok ľud, ktorý bol v bráne aj starší mesta, odpovedali. Sme toho svedkami. Ich pán urobí aj s touto ženou, ktorá vstúpi do tvojho domu, ako urobil z Ráchel a Liou, lebo oni dve zbudovali dom Izraelov. Nech si počína čnostne v Efrate, aby ti urobila meno v Betleheme. Tvoj dom, nech je ako dom Fáresov, ktorého porodila Tamar Júdovi, zásluhou potomstva, ktoré ti dá pán z tejto ženy. Boaz si ju teda vzal a stala sa mu manželkou. Keď s ňou obcoval, pán bol k nej dobrotivý, takže počala a porodila syna. Uhovorili ženy k Noemi, je zvelebený pán, ktorý ti dnes neodoprel ochrancu. Nech sa jeho meno pochválne uvádza v Izraeli. Nech ti je potešením duše a živiteľom v dňoch staroby. Porodila ti ho tvoja nevesta, ktorá ťa miluje. Ona ti je oveľa lepšia ako 7 synov. Noemi vzala chlapca, vložila si ho do lona a bola mu pestúnkou. Susedky mu dali meno a hovorili si. Vnúk sa narodil Noemi a nazvali ho Obedom. On je otcom Izaiho, Dávidovho otca. To je Fáresov rodostrom. Fáres bol Ezronovým otcom. Ezron bol Aramovým otcom. Aram bol Aminadabovým otcom. Aminadab bol Násonovým otcom, Náson bol Salmonovým otcom, Salmon bol Boazovým otcom a Boaz bol Obedovým otcom. Obed bol otcom Izaiho a Izai bol Dávidovým otcom.